piče. Tlač. Musíš zatlačiť, kým je Trošku to ešte musíš, červené, no. Chápeš, To si dojebal. Ináč nepôjde. Ja ti to dám celovník tu. Počkaj, nemusíš to, čak to. A rýchlo na ten palec, poď, rýchle. Zatlač. Poď. Dávaj pritlač, neboj sa. Musíš si ho prebiť, no. Silnejšie, to neprešlo ešte. Nechet máš hrubý, to musíš silnejšie. No, Taký smrad, vidíš to? Jak som pálil ten nechet. Kokot. Ešte počkaj. No poď. A rýchlo tam bachcni. Rýchlo musíš, keď je to červené ešte. Ty sa bojíš zatlačiť podľa mňa, že? Ty si to ani nepriložíš. Pomaly. Dobre, tak Postupne poď sa tam znovu. dostávam. To už máš To máš studené. poď. Postupne sa tam dostávam. Pozor na vlasy. Poď, to nebude boleť. Ó, jasné. Keby tu umrem bolesťou, sa mi budeš prvý smiať. Mal si vypiť niečo a normálne by sme ti to my bachli. No jasné. No poď, to je tenká ihla, to už je prepálené. Zatlač. Nemôže práve tlačiť. Ale trošku môžeš. Musíš trošku. No, vidíš, že to tam. Pritlač palec o to. Pritlač. Vytlač na nulu to vykrúť. Aj kokot. Dones, Macko, nejakú servitku. Čože? Ty kokos, fuj. Daj si ten utierák, alebo čo. Alebo dones hajzlák, Maco, rýchle. A dobre ti poradil. Fúha. To si ma napadlo, ty vole. To nikoho asi. A zachráni ti to prst? To nie, že ale tá pulzujúca bolesť prejde. Aha, ale aj Bolí to pôjde to? do piče nekedy, hej? Neviem. No akože ne, že boli, ale je to taká pulzujúca bolesť.